Ahojte, volám sa Andrej a v tomto poslednom videu by som vám chcel ešte odporúčiť a spraviť recenziu na nejaké anime a manga, ktoré som videl. Vampire Knight vám chcem odporúčiť, je to veľmi pekné anime o upíroch a o takýchto veciach, je to vlastne žáner dráma, romantika. Je to fakt veľmi dobré anime, tak vám veľa môžem odporúčiť. Bolo to fakt dosť dobré, aj čo sa týka animácie, openingov a podobne. Tuto sú aj videá, ktoré si môžete pozrieť. Keď mi to mobil zaostri, uvidíte aj nejaké miniatúry, čo sú videá. Tak si môžete pozrieť, aj keď ja z týchto videí nič nemám. Je to fakt veľmi pekné anime. Kurama, Kuran, to je zlý upír, čistokrvný upír, neutrálny. Sú tu aj videá. To bol vlastne zlý upír. Ďalej je tu Yuki Cross, Zena, prefekt na akadémii, Yuki Kuran, hlavný. Ďalej je tu Zero, Kiryu, muž upír, lovec upírov, úroveň E. Video je tu len jedno. Ďalej sú tu Akatsuki Kain, Haruken Kuran, upír, čistokrvný upír. Karen Cross, raditeľ akadémie, lovec upírov, legenda. Sú tu aj videá, ktoré vám odporúčam pozrieť. Je tu veľmi veľa postav. Ridokuran, tiež upír čistokrvný. Siki bol tiež dobrý upír. Aristokrat úroveň B. Jedno video. Je tu veľa tých oných postav. Ďalej je tu Vampire Knight tiež. Dve postavy. 2008 až 2008, 13 dílů, anime. Vampire Knight Gullity je druhá séria, 13 dielů, 24 minút. Mystery drama Soudzo upíry nadprirodzeno. Dve videá. Opening Vampire Knight, opening je veľmi pekný. Postavy Seiren, Siki, upír Zena, čistokrvný upír Lady modelka. Seiren, upír Mosino. Sayori Wataka, Zena, zadnený znám, kladná. Kasumi, vedlejší predseda noční trídy. Ale tu toho moc není, čo sa týka postav. Tak vám veľa odporúčam. Tak to by asi bolo všetko. Keď mne nikto za tieto videá neplatí a všetci si robia zo mňa iba srandu, tak mne je už všetko jedno. Tak vám teda ďakujem za podporu, za sledovanosť, za lajky, za odbery
A prajem vám všetko dobré, držte sa a nech sa vám darí. Majte sa pekne, ahojte, čaute.